nami máte o zábavu postarané. Poďme sa na mňa pozerať, ja ťa budem chápať. Odviažte sa. Ideme kresliť. Otestujte sa. Však sme nič nevedeli zatiaľ, Fiori. Užite si večer v skvelej spoločnosti. Dva a dva je moment teraz kolso. Ja chcem ísť domov už teraz. Milujem Slovensko. V piatok o 20:20 na Jednotke.